Kyjev sa opäť raz zobudil do reality, ktorú mu v televízii nepovedali. Nad mestom žéri ohnivý hríb a v bytoch zostala len tma, zima a ticho. Žiadne vzletné prejavy o víťazstve, len tvrdý dopad ruských rakiet na energetickú sieť. Kým sa politici v oblekoch chystajú na ďalšie potriasanie rukami za oceánom, realita na Ukrajine vyzerá tak, že vypínače prestali fungovať. Niečo nám tu nesedí, však? Na jednej strane počúvame o tom, ako je protivzdušná obrana nepriestrelná a ako sú sklady druhej strany prázdne. A potom príde jedna noc, pár rakiet Kinžal, Kaliber a stovky dronov. A zrazu polovica hlavného mesta rieši, či si vôbec uvaria čaj. Je to zvláštna zhoda náhod, že tento masívny úder prišiel práve v predvečer Zelenského cesty za Trumpom. Vyzerá to tak, že kým Kyjev si chystá papiere na rokovanie, Moskva mu poslala svoje vlastné pripomienkové konanie priamo do rozvodní. My vieme, že diplomacia nie je o tom, kto má krajší prejav, ale kto má v rukách silnejšie karty. A tie ruské karty sa tentokrát volajú strategická infraštruktúra. Sledovať, ako sa nad mestom tvorí ohnivý oblak práve v momente, keď sa má debatovať o miery, je mrazivá lekcia zo strategickej komunikácie. Je to taký ten skalpelový odkaz. Môžete mať plány, môžete mať vody, ale ak nemáte elektrínu, máte problém. Zásahy v burovároch, elitných štvrtiach či v teplárniach po celom okolí. To nie je náhodná streľba do prázdna. To je systematické rozoberanie krajiny na súčiastky, tesne predtým, než si všetci sadnú za stôl. Námestník Riabkov to povedal jasne. Koniec je blízko. Otázkou zostáva, za akú cenu a kto z tej tmy vyjde ako víťaz, keď už aj starosta Kličko môže len bezradne vyzývať ľudí, aby zostali v krytoch. Môžeme si o tom myslieť čokoľvek, ale fakty sú dnes v Kyjeve vidieť aj bez baterky. Na oblohe žiaria požiare a svet sa pripravuje na novú kapitolu. Možno je na čase prestať veriť rozprávkam o tom, že stačí len chcieť a začať sa pýtať, prečo sa tie argumenty pre rokovania musia predkladať práve takýmto spôsobom. Pre viac politických videí dajte odber. Toto bol politický priestor.